Vyzerám ako hypisák. Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. No a dnešné video, toto video sa bude týkať Harryho a je to Harry Potter tag. Ho úplne zbožňujem, milujem tie knihy, milujem filmy, som na tom závislá. No a tak som sa rozhodla, že natočím toto video, ktoré som videla u jednej českej youtuberky. No a povedala som si, že to proste musím natočiť, pretože ja som obrovský fanúšik Harryho a nenatočiť to by bol hriech. Pozrite, dokonca som si natočila vlasy, akože Hermiona. Vtipné na tom je, že kedysi ma volali Hermiona, keď som bola malá, pretože ako malá som mala úplne husté kučeravé vlasy, tak ako ona v prvej časti. Potom som už nie tak pekné vlasy, ako ona nemala, ale nevadí. No a tak som sa rozhodla, že si ich aspoň trochu nakulmujem, aby som tomu dodala ten Harry Potter švarnc. A prečo som si zobrala tie kvetinky do hlavy, tak to skutočne neviem. Pretože som teraz taká hippie Hermiona s okuliarmi. Myslím si, že to prežijete. Ja tu mám na papieri napísané tie otázky, takže ideme na to. Prvá otázka znie, ktorá kniha bola moja obľúbená. Ja som ju doniesla, pretože mám doma všetkých 7. Je to teda jednotka Harry Potter a Kameň mudrcov, pretože je to proste jednotka, je to začiatok, je to presne tá kniha, pri ktorej sa úplne zamilujete do Harryho a do celého toho deja a do tých kníh, do štýlu písania tejto autorky. Je to jednoducho krásne, ten obal je úplne úžasný, ja tie knihy zbožňujem, starám sa o ne ako o oko v hlave, o oči v hlave. Mám ich všetky vystavené na poličke, no a úplne ich milujem. No a tu teda ešte sa len spoznávajú a všetko tak skúmajú a zistujú a to sa mi strašne páči, hlavne tá scéna, ako nechá zmiznúť to sklo pre toho jeho bratranca, alebo teda on to nechce spraviť, ale spraví to. A potom ako si vyberajú tú ich fakultu alebo ten internát, tú skupinu, do ktorej budú patriť. Druhá otázka znie, ktorý film sa mi najviac páčil? No a ja milujem všetky filmy. Keby sa ma spýtate hocikedy, v hociaký deň, hociaký čas, čo si chcem pozrieť, tak vám poviem, že Harryho a bolo by mi absolútne jedno, ktorú časť. Ale tak vybrala som Väzňa z Azkabanu, pretože tam sa zoznámi s tým svojím strýkom, Siriusom Blackom. No a konečne zistí, že nie je sám z ich rodiny a že mu ešte niekto zostal, čo teda všetci vieme, že nie moc nadlho, ale aspoň na chvíľu bol Harry šťastný a mal nejakú svoju skutočnú pokrvnú rodinu. Tretia otázka znie, ktorá časť filmu alebo knihy ma rozplakala? Ja sa musím priznať, že nie som moc uplakaný, tým väčšinou neplačem pri filmoch a podobne, ale boli tu také scény, napríklad keď mu teda v tom filme Väzeň z Azkabanu zomrel ten strýko, keď sa vlastne prepadol tam cez to sklo a potom sa už nevrátil. To bola dosť smutná a silná scéna podľa mňa. No a potom ešte možno taká scéna, ako keď začali Weasleyovcom vypalovať ten dom a ničiť ich už vlastne, keď to bolo také celé na spadnutie, že Voldemort sa vrátil a mal znova z tých svojich prisluhovačov a proste robili zle Weasleyovcom. A ešte možno tá scéna, keď vlastne Voldemort zabil Harryho v lese a potom ho doniesol pre tých ostatných pri hrad, pri Rockford a vlastne oni videli, že je Harry mŕtvý a vedeli, že sa všetko skončilo, že už nemajú nádej, že už vôbec nemusia bojovať. Ďalšia otázka je, kto z tých postav Harry sa mi asi najviac páči, kto mi je najviac sympatický. Tak nikdy to nebolo také ako napríklad pri Twilighte, že sa mi vyslovene strašne páčil Taylor Lautner, že som z neho bola vážne bav, tu sa mi nikto takýmto štýlom nepáčil, ale kto je mi strašne sympatický je Ron, pretože ja neviem, on je tak milostratený vo svojom svete, že vám nemôže byť nesympatický, to je proste neskutočne zlatá postava, čo sa Harryho týka, neviem teda aký ten herec v skutočnosti, myslím, že som s tým ešte nevidela žiaden iný film, ale proste Ron je absolútna dokonalosť stratená vo svojom svete. Ďalšia otázka potom znie, s kým by som si vyšla von, a to súvisí s mojou predchádzajúcou odpoveďou, pretože by to záručne nebolo Ron. A určite by sme spolu zdieľali našu fóbiu s pavúkou, takže ja mám pocit, že by sme si fakt rozumeli minimálne v tomto. Ďalšia otázka je potom,
Aký by mal môj patronus? No tak ja predpokladám, že by to bola asi sova. Pretože sovy proste milujem, sovy to je moje. Alebo by to možno bol delfín, čo by bol dosť cool patronus. Plávajúci patronus, pretože ja milujem delfíny, vždy som strašne chcela vidieť delfínov, ale nikdy som sa k tomu asi nedostala, aj keď sme boli na dovolenke, preto mám aspoň plíšového delfína. Zaplatal moju ranu na srdci, že som delfínov nevidela v skutočnosti. Ale mi sa to raz podarí. Ďalšia otázka je potom, čo by som si vybrala, keby mám na výber z darov smrti, to znamená kameň oživenia, neviditeľný plášť alebo bazový prútik. Tak bazový prútik by som si nevybrala, pretože nemám tak na Slovensku len, aby som mala potrebu zabiť ľudí, ktorých nemám rada napríklad, alebo ktorí nemajú radi mňa. Potom tam bol kameň oživenia. Je fakt, že niektorí ľudia, keď odídu z vášho života, tak by ste ich asi najradšej mali naspäť. Ale nemyslím si, že to je tá správna cesta, ako to dosiahnuť. Takže asi neviditeľný plášť a ja by som si ho dala na seba. A neviem, asi by som špehovala ľudí a zisťovala, čo si o mne myslia. A či mi neklamú, a či ma majú skutočne radi, tak ako tvrdia, alebo proste podobne. Ďalšia otázka. Do ktorej skupiny by som sa dostala? Ja si nemôžem spomenúť na slovenský názov, vždy ma napadne len Kolej. No jednoducho je to Bystrohlav, Chrabromil, Slizolín alebo Biflomor. Slizolín, nie, do Slizolínu by som ísť nechcela. Slizolín je slizký, bol tam Draco Malfoy, ktorý je slizký a jeho prisluhovači sú slizkí, takže Slizolín nie. Chrabromile, boli oni všetci, kam by som strašne chcela ísť, ale obávam sa, že do Chrabromilu by som sa nedostala, pretože nemám pocit, že som nejaká extrémne chrabra. Ale keby si mám vybrať Chrabromil, ale kde by som reálne skončila, by bol asi tak Biflomor. Takže by som sa veľa pichlila. Ďalšia otázka. Akú pozíciu by som zaujala pri metlobalovom zápase? Tak vlastne tam bol Harry, ktorý bol stíhač, potom tam boli tí odrážači, či ako sa volali, a potom tam bol brankár, tak stíhač asi nie. Nie, ten, čo mal tú palicu, vlastne odrážal dorážačky, tak to asi tiež nie, pretože nemám takú silu v rukách, pravdepodobne by som bola brankár, ale dosť neschopný. Ďalšia otázka je, či sa mi páčil koniec. No a tu by som sa chcela pozastaviť, je to dosť taká často rozberaná otázka, alebo bola v tej dobe, keď sa Harry dotočil a keď skončil. Aj samotná autorka priznala, že asi mala nechať Hermionu skôr s Harrym ako s Ronom. Čož ja neviem, aspoň bol ten koniec prekvapivý, alebo aj tie knihy, pretože ja myslím, že všetci sme tak nejako predpokladali, keď ste čítali knihy, alebo teda pozerali najskôr film a nevedeli ste, ako to skončí, že ona skončí s Harrym. Bolo to vždy také, že mali k sebe bližšie, podľa mňa sa k sebe viac ako by výzorovo hodili, ale tak vieme, že nie vždy sa každý pár k sebe výzorovo hodí a musí to byť práve o tom. Ale ja myslím, že aj povahovo sa k sebe tak viac hodili. Ron bol taký stratený vo svojom svete, no ako som povedala. Ale tak ja som spokojná s tým koncom, pretože skončil dobre, všetci prežili, Harry prežil a všetci boli šťastní, aj deti chodili spolu do školy. A ja by som bola za to, keby natočili ešte nejaké pokračovanie, kde by bolo vlastne niečo zase o ich deťoch. Viem, že už by to nebolo to, čo doteraz, a stačil by nejaký jeden film, ako si to asi predstavuje autorka, aký má ona názor na celú tú sériu, ako by to podľa nej malo skončiť. Takže neviem, môžem sa k tomu ešte raz odhodlať, no ale v každom prípade sa mi ten koniec páčil. No ja tu mám ešte poslednú otázku, nebrala som všetky, pretože niektoré mi prišli úplne zbytočné. A je tu posledná otázka, čo pre mňa Harry znamená. Tak Harry, to je celé moje detstvo, ja som prečítala vlastne 4. knihu, som mala ako prvú, tak tu som prečítala 4 razy a inak som celú tú sériu prečítala 3 razy. A je to taká nesmrteľná kniha, keď znova spomeniem ten Twilight, tak ten som mala kedysi rada, aj filmy, aj knihy.
Ale potom už počase, jak som vyrástla proste a dospela, tak mi prišiel ten štýl písania autorky strašne taký detský. A pri Harrym sa vám to proste nestane. Ten štýl písania je absolútne úžasný, ja milujem tú autorku a jej predstavivosť. Proste milujem Harryho. Harry to boli filmy a knihy nášho detstva, mojej generácie. A ako som hovorila, ja to proste zbožňujem, ja človek povie slovo Harry a ja som úplne páva. Môj sen, môj obrovský sen, myslím, že je to v Londýne, takéto múzeum, kde sú kostýmy a všetky tie veci z Harryho a je tam tá dedinka, Rockville a podobne, kam si môžete ísť nakúpiť a šikmá ulička, takže to je sen. Ja keď sa ešte niekedy dostanem do Londýna, tak tam určite pôjdem, proste neodídem. Ďakujem vám teda za pozornosť, to už je koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like a napísať mi, aké tagy by ste ešte chceli vidieť, alebo aké druhy videí by ste chceli vidieť. Nebojte sa napísať mi ten komentár, ja z vás neukusnem. A ak sa vám toto video nepáčilo, môžete dať dislike a napísať mi, prečo sa vám nepáčilo. Ak by ste chceli vidieť viac mojich videí, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takisto môžete navštíviť moju facebookovú stránku, na ktorú budete mať link v popisku videa. No a my sa vidíme pri ďalšom videu zase niekedy inokedy, takže zatiaľ ahojte.